Boli raz traja anieli. Doniesli po jednom každom balíčku. Prišla výchrica a zobrala jeden balíček a jedného anielika. Otázka číslo 1. Koľko anielov nezobral výchrica? Dvoch. Otázka číslo 2. Koľko nezobrala výchrica darčekov? Dve. Boli piati anieli a jeden zobral darček. A potom čo mal robiť ten druhý, tak zobral tiež. Každý aniel si zobral jeden darček. Koľko ich tam zostalo? Na mojom bielom koberci ležia. I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you. Oh, sweet honey from above. Pour it all over me. Chcem poďakovať za Ninjago, lebo je to pre mňa najlepšie. Ja som od rodičov tiež dosahol z dráhu a autíčko nové. Ďakujem. By som veľmi chcela poďakovať mojim rodičom, že mi kúpili babiky a macka. Chcem sa vám poďakovať. Dostala som sobíka a ešte vankúš. Ja som od deda dostal Ninjago a od otcina hodil z dráhu a k tomu jedno autíčko. Ďakujem. Chcela by som poďakovať maminke a otcinkovi, že mi kúpili barbinu, aj macka, aj plišového, aj plišovú mačičku. Ja som mami na Vianoce prijal nové kľúče, lebo sa aj zlomili. A nový prsteň a náhrdelník a kvet a otcinovi nové auto. Lebo sú na mňa dobrí a mi pomáhajú s úlohami a ešte mi pomáhajú. Toto je pre môjho bračeka, aby mal oblečenie. Toto je tiež, aby mal čiapku. Toto je pre moju maminku. Ej, to rúž a kabelku. Toto je pre mojeho otcina ovládačka, lebo my ho strácame. Toto je pre mamu sukňa. Toto je pre bračeka autíčko. To je voňavka. Ja som mami nedoprijal tiež nové kľúče, ale od auta, lebo sa im jedný pokazili. Potom nový kvet, lebo s ním máme taký jeden dobrý a nové auto. No nie je nové, ale prosila si jeden Mercedes. Ľubím ťa. Môj otcino si prosí gel na vlasy. Maminka zase si prosí. I was chasing butterflies. Môj otcino si prosí korčule, moja mamina si prosí voňavky a môj otcino si ešte prosí ponožky. To je pre otcina, lebo má málo tričiek. Aj toto je voňavka, aby voňal. A ešte mobil, aby mal dva. To je pre môjho psíka, tieto dva. Aj tieto, to je hračka pre ňoho, to je mäkká kostička. Toto je pre ňoho miska a toto je pre ňoho šampo. Toto je pre moju maminu. Toto oblečenie, steň.
toto je ešte pre maminu a to je už a ešte mobil. By som chcela, aby ho dostala. We wish you a Merry Christmas. We wish you a